Dobrý deň aj za Národnú banku Slovenska. Ďakujem organizátorom, že sa tejto diskusie môžem zúčastniť aj ja. A ako odmenu som si pripravil to, že zodpoviem na začiatku tú hlavnú otázku, prečo program je výber áno alebo nie. A budem sa snažiť ponúknuť, tak ako organizátor predoslal a zaslal nám do nejakých propozícií tohto stretnutia, podložiť to svoje tvrdenie nejakými argumentami, nejakými fiškálnymi, ekonomickými, prípadne poistnými argumentmi. Budem sa snažiť veľmi, veľmi rýchlo vysvetliť, prečo si myslím, že program je výber do tohto druhého piliera, tak ako ho máme postavený na Slovensku, nepatrí. Prvú vec, pokiaľ ide o fiškálny pohľad. Z tohto slajdu si prosím zapamätajte hlavne to, že sporitelia, ktorí si sporia na svoj súkromný dôchodok, nepopierateľne súkromný dôchodok v druhom pilieri, sú dotovaní do istej miery všetkými ľuďmi. Sú dotovaní tým spôsobom, že ten deficit, ktorý vzniká aktuálne v sociálnej poisťovni, platíme my všetci, pretože ten deficit tam vzniká a jeden z tých dôvodov deficitu je aj to, že časť vybratých poistných odvodov sa presúva do druhého piliera. Pochopiteľne, to nie je kritika toho systému, všetci sme vedeli, že pri zavádzaní tohto systému toto nastane, ale dôležité je si zapamätať to, čo je orámované. Všetci sa dnes skladáme na to, že tu máme druhý pilier. Zároveň všetci starneme a všetci starneme takým spôsobom, že sa dožívame stále dlhšieho a dlhšieho veku. Niekoľkokrát to tu bolo povedané. Dôležité zas bez toho, aby som nejakým spôsobom osobitne vysvetľoval či už graf alebo nejaké údaje o starnutí obyvateľstva. Dôležité je, že pokiaľ ide o nejaké priblíženie sa, tak Slovensko sa bude blížiť týmto nemeckým aktuárskym číslam, to znamená tým, že za posledných približne 30 rokov sme dosiahli strednú dĺžku života asi o 5 až 6 rokov dlhšiu, ako sme mali predtým a toto predĺžovanie dôchodkového veku alebo teda veku dožitia sa ako keby stále zrýchluje a približuje sa tým západným krajinám. To znamená, že významne sa predĺžuje vek celej populácie. Je pre mnohých ľudí je zaujímavejší programový výber, pretože vnímajú programový výber ako vlastné peniaze. Ja som sa snažil na tento slide naniesť nejaký poistný alebo poistno-ekonomický argument, prečo by sa mal racionálny človek, ak teda uvažuje o tom, že chce byť zabezpečený na dôchodku čo najlepšie, mal rozhodnúť vybrať si dôchodok ako anuitu a nie ako programový výber. Už pri troch rokoch výplate v porovnaní anuita a programový výber vychádza na povedzme mesačnom alebo ročnom dôchodku to číslo, pokiaľ ide o tie infostatové údaje, to sú údaje zo slovenskej populácie, lepšie ako údaj o programovom výbere. Samozrejme, že je to len nejaký modelový príklad. To, ako sme ten modelový príklad vypočítali, je v zásade tu. Dôležité je ale na tom modelovom príklade to, že anuita je vám garantovaná. To znamená, že tak ako sa poistenia zaviaže na začiatku toho kontraktu, tak vám ten kontrakt musí dobehnúť. Pričom v programovom výbere nemôžete vedieť, aké budete mať zhodnotenie za celé toto obdobie. Pri 15-ročnom výbere dôchodku, pri 15-ročnej pravidelnej výplate dôchodku sú tie čísla už razantnejšie ako pri tých troch rokoch. Pri tých troch rokoch niekde v troch, štyroch rokoch sa to preklápa. Dôležité teda je z tohto si zapamätať, že poistenia vám garantuje pri kúpe tej anuity nejaký pravidelný dôchodok, ktorý je pri dlhšej dobe výberu s veľkou pravdepodobnosťou, samozrejme, že nemôžeme vedieť, aké zhodnotenie v tých fondoch, v ktorých by ste mali uložené peniaze na programe výber bude, ale garantujem vám vyšší príjem, ako keby ste ho dosiahli len sami na svojom dôchodkovom účte cez programový výber. Ekonomické argumenty. Pre ekonomické argumenty som zašiel do behaviorálnej ekonomie. Je to časť ekonomie, ktorá sa zaoberá správaním obyvateľstva. To, akým spôsobom ľudia
sa ekonomicky rozhodujú, akým spôsobom sa rozhodujú pri nakladaní so svojimi financiami. Dôležité je povedať, alebo ako keby zopakovať, presne to, čo povedal pán Baláš. Hoci to znie zle, alebo ťažko sa nám to pripúšťa, ale výskumy týchto ekonomov v zásade ukazujú, že máme veľmi nízku sebadisciplínu pri nakladaní s financiami, že zle hodnotíme rizika a uprednostňujeme krátkodobý prospech pred nejakým dlhodobým. Dôležité je takisto povedať, že z výskumov vychádza to, že ľudia, pokiaľ dostanú nejaký balík peňazí na začiatku, proste dostanú nejaké okamžité peniaze, tak tá tendencia ich spotrebovať je veľmi vysoká. Takisto z výskumov v podstate spotrebiteľského správania vychádza, že pokiaľ máme ľudí, ktorí sú ochotní riskovať, tak tento typ ľudí je ochotný si nejakým spôsobom aj sporiť a odkladať peniaze, hoci to znie paradoxne. A takisto ľudia, ktorí sú schopní a ochotní plánovať dlhodobejšie, to znamená, a pán Baláš to vo svojej prezentácii hovoril, ako finančne plánujú slovenské domácnosti, tak tie, ktoré plánujú dlhodobejšie, majú tendenciu si odkladať dlhšie prostriedky na dôchodok. To znamená, že ak plánujem krátkodobo, tak mám tendenciu veľmi, veľmi rýchlo spotrebovať peniaze, ktoré mám, a mám veľmi nízku tendenciu sporiť. Tie argumenty môžem klásť akokoľvek, ale môj dôvod, pre ktorý som ako keby proti programu výberu, ale mám voči nemu vážne výhrady, sa nachádzajú na tomto obrázku. Myslím si, že prvý a druhý pilier je v zásade stále povinný dôchodkový systém. A keďže ide o povinný systém, vnímame ho ako, niekoľkrát to bolo povedané, proste peniaze, ktoré sú odložené do druhého piliera, v prvom pilieri chýbajú a v zásade vám budú poskytovať základný dôchodok. Ja nemôžem pripustiť, alebo neviem pripustiť, že pokiaľ predpokladám, že hrozí predĺžovanie, aj keď to znie zle, hrozí predĺžovanie dôchodkového veku, viem, že počas dôchodku dostanem pravdepodobne z anuity oveľa viac, ako dostanem z programového výberu. Viem, že to, že máme druhý pilier, stojí všetkých nás na daniach nejaké výdavky a nemalo by nám byť jedno, akým spôsobom sa potom k tomu svojmu dôchodku tí jednotliví dôchodcovia postavia a či teda budú zodpovední alebo nebudú zodpovední. Vieme, že výskumy ekonómov a výskumy ekonomického správania sa obyvateľstva ukazujú, že ľudia sú pomerne nezodpovední. V takom prípade nemôžem povedať, že je pre mňa akceptovateľné, aby som v prvom pilieri kládol, ale v prvom a druhom pilieri, v tom základnom systéme, kládol pred to, čo je na tom slajde, pred zabezpečením toho účastníka na celé dožitie a kompenzovanie tej straty príjmu z práce, ktorá je kompenzovaná práve nejakým pravidelným dôchodkom, aby som pred tento cieľ kládol nejaký iný. Všetky tie vymenované ciele, aj tie, ktoré pomenoval pán Ďurana, sú podľa mňa legitímne ciele, ale pokiaľ idú na úkor tohto základného, tak podľa môjho názoru do povinného systému v zásade nepatria. Je fajn riešiť potreby dôchodcov, samozrejme každý má nejaké iné potreby, všetci sme nejaké individuá, všetci máme nejaký životný cyklus, ale pokiaľ štát rezignuje na tú základnú funkciu, tak v takom prípade podľa môjho názoru nenaplnil základný cieľ toho systému dôchodkového zabezpečenia v kombinácii prvého a druhého piliera. Na konci svojej prezentácie nebudem veľmi hovoriť o tom, čo je na tej novele pozitívne, negatívne. Myslím, že to predrečníci celkom dobre povedali a ja by som sa len opakoval. Ja by som chcel možno povedať to, že diskusiu o programovom výbere a o tom, aká je sloboda spojená s týmto prvkom v dôchodkovom systéme, považujem za niecelkom šťastnú alebo za niecelkom možno tú, ktoré by sa malo venovať až toľko pozornosti. V tom systéme, tak v sporivej fáze, ako aj vo výplatnej fáze, veľmi veľa otáznikov, je veľmi veľa možno otvorených otázok, o ktorých by sme mohli diskutovať. Ja som vytiahol niektoré a o každej z nich sa dá diskutovať na podobnom fóre alebo na nejakej konferencii. Myslím si, že
ako keby podsúvať tú tému programového výberu ako primárnu tému, je v konečnom dôsledku pre samotný systém škodlivé a pre diskusiu nie celkom šťastné. Toľko z mojej strany. Ďakujem.